Hokejové talenty nie je len pomáhať v hokeji, a samozrejme chceme pomôcť aj inou formou. Teraz sme sa rozhodli urobiť kvapku krvi hokejových talentov a chceme osloviť aj našich rodičov, aby nás podporili v tejto peknej akcii. Rád podporím dobrú vec. Darovať krv, to je samozrejmá vec, ako podporíme to, čo môžeme, keď sme zdraví. Som za dobrú vec. Áno, zúčastním sa rád. Rád podporím dobrú vec. Ja prídem určite. A čo vy? Za dobrú vec treba prísť. Tu myšlienka je veľmi dobrá, aby sme podporili a pomohli ľuďom, ktorí potrebujú krvičku. Sme radi, že sme mohli takýmto činom darovať krv.